čaute a vítajte, zdravím vás Johnny Hajsl Papír a vítajte pri mojom unboxingu. Budem unboxovať F100, takže môžeme ísť na to. Dobre, takže toto je, trošku zaostrím. Je to brokovnica, neviem, zabudol som čo to je. Bordel si nevšímajte, natáčam to teraz okolo 10:45, čiže no, akurát som dohral Dotu, takže tak no, čiže nechcem to robiť ráno. Takže to spravím teraz, nech mám potom viac miesta, zajtra to trošku upraviť a nech to nejak vypadá. Dobre, takže zoberieme si nejaký špeciálny nástroj na otvorenie. A few inches later. To je také najoriginálnejšie. Rozoberieme. Čo je tu? No. Link dám potom do popisku videa, kde som kúpil, kebyže náhodou máte záujem. Má 400 fps, stále má okolo 37 € aj s dovozom. Takže celkom slušné, si myslím. Tak odbalíme. 2 hours later. Takže tuto to máme, tu máme nejaké prebytočné papiere. Tu máme brokovnicu. Teraz ho ešte vyťahnem. Dobre, takže takto vypadá. Toto dám dopreč, tam, už. Aj toto. Už, dobre. Takže takto vypadá. Je asi meter, niečo dlhá. Váži okolo 2 kg. Je to ABS a kou. Dobre, takže tuto máme ešte nejaké chujosoviny ako rýchloplničku, zbytočné guličky a nejaký popruh a čističku na hlaveň, teda do hlavne, a potom tu máme silika gel. To je veľmi užitočné na varenie veľmi chutných jedál. Môžete si ich pripraviť doma. No. Takže ďakujem, že ste si pozerali môj unboxing. Dúfam, že budete pozerať ďalšie moje videá. Keď chcete, tak dajte odber. Keď nie, tak radšej nič. A keď sa vám videjko páčilo, dajte like, prečo nie, zdieľajte. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videjku. Tak čus!